Vítajte! Dnes sa spolu pozrieme na jednu obrovskú revolúciu, ktorá tak trochu potichu mení celý internet. A to je prechod od kľúčových slov ku skutočným konceptom. Všetko vďaka umelej inteligencii. Tak poďme rovno na vec. Celé roky platila jedna, povedzme, jednoduchá rovnica. Nájsť tie správne kľúčové slová, získať nejaké spätné odkazy a potom už len čakať na prvé miesta v Google. No, tieto pravidlá sa prepisujú doslova pred našimi očami. Prečo sa to vlastne deje? Odpoveď, alebo aspoň veľká časť odpovede, sa skrýva v tomto čísle. Približne 60%. Takmer 60% všetkých vyhľadávaní na Google sú dnes tzv. Zero click. A čo to znamená? No, že človek dostane odpoveď priamo na stránke s výsledkami a vôbec nemusí kliknúť na jediný web. A toto, ako si asi viete predstaviť, mení úplne všetko. No a tým sa dostávame priamo k jadru veci. Sme uprostred obrovskej revolúcie vo vyhľadávaní, ktorú samozrejme poháňa umelá inteligencia. A toto je asi ten najdôležitejší posun zo všetkých. Dnes najväčším čitateľom obsahu na internete nie sme my, ľudia. Je ním umelá inteligencia. Obsah sa dnes tvorí v prvom rade pre stroje, ktoré sa ho snažia pochopiť. A tento fundamentálny obrad znamená jediné. Staré taktiky jednoducho prestávajú fungovať. Musíme začať uvažovať tak, ako myslia tieto nové systémy. Poďme sa teda pozrieť, ako presne ten posun vyzerá v praxi. Pretože my vlastne opúšťame svet obyčajných textových reťazcov a vstupujeme do sveta skutočných vecí a prepojených konceptov. Novým stavebným kameňom všetkého je entita. Viete, na rozdiel od kľúčového slova, ktoré môže mať pokojne aj viac významov, entita je vždy jedinečná. Vezmeme si ten klasický príklad, slovo Apple. Čo to je? Ovocie? Alebo ten technologický gigant? Ak sa však v texte objavia mená ako Tim Cook alebo iPhone, umelá inteligencia okamžite a s absolútnou istotou vie, že hovoríme o firme. A presne v tom je tá obrovská sila entit. A keď si to dáme takto vedľa seba, ten rozdiel je naozaj priepastný. V starom svete vyhľadávače proste porovnávali reťazce znakov, hľadali presnú zhodu slov. V tom novom svete umelá inteligencia rozumie významu, nehľadá len nejaké vzory v texte, ale odvodzuje súvislosti medzi konceptmi. Je to fakt masívny skok od lexikálneho k semantickému chápaniu sveta. Ako je ale niečo takéto vôbec technicky možné? Poďme sa pozrieť priamo dovnútra, do technológie, ktorá za touto celou novou paradigmou vyhľadávania stojí. A odpoveďou je tzv. Knowledge graph, alebo po našom graf znalostí. Najlepšie si ho je predstaviť ako obrovský, naozaj obrovský digitálny mozog, ktorý nemapuje web stránky, ale mapuje samotný reálny svet. Ukladá si fakty o entitách, ľuďoch, miestach, firmách, a čo je úplne najdôležitejšie, mapuje vzťahy medzi nimi. Tento mozog sa samozrejme nevyvinul zo dňa na deň. Všetko sa začalo v roku 2012 spustením samotného Knowledge Graphu. Hneď na to prišiel update Hummingbird, ktorý sa zameral na prírodený jazyk. Potom RankBrain pridal strojové učenie, aby pochopil aj úplne nové, nikdy predtým nevidené dopyty. BERT sa naučil chápať kontext slov vo vete, no a dnes tu máme Gemini, ktorý už neponúka len odkazy, ale priamo syntetizuje komplexné odpovede. A ako si tento mozog vlastne ukladá informácie? No, základným stavebným prvkom je niečo prekvapivo jednoduché. Je to trojica. Subjekt, predikát, objekt. Napríklad, Tim Cook, to je subjekt, je CEO spoločnosti, to je predikát, Apple Inc., a to je objekt. Každý takýto jeden vzťah je jedným malým, no overiteľným faktom v tom obrovskom grafe znalostí. Dobre, teóriu by sme mali, takže poďme teraz k praxi. Ako sa dá v tomto celom novom svete vybudovať autorita? A to taká, ktorú umelá inteligencia nielenže rozpozná, ale ktorú aj ocení. Existuje na to celkom jasný štvorkrokový rámec. Poprvé, definovať tzv. Domov entity. To je jedna hlavná URL, napríklad stránka o nás, ktorá slúži ako centrálny jediný zdroj pravdy. Po druhé, použiť štrukturované dáta, teda jazyk, ktorému stroje rozumejú, aby sme im presne a bez pochybnosti povedali, o čom hovoríme. Po tretie, získať externé potvrdenie z dôveryhodných zdrojov. A nakoniec, po štvrté, tvoriť obsahové zhluky, ktoré preukazujú, že sme v danej téme naozaj experti. A práve pri tých štruktúrovaných dátach sú kľúčové tieto typy schém.
Pomocou nich, tej umelej inteligencii, jasne povieme, či naša entita je organizácia, osoba, produkt, služba alebo napríklad udalosť. V podstate jej dávame taký presný manuál na to, ako nás má správne zaradiť a pochopiť. A toto je bod, ktorý geniálne ilustruje, prečo je to externé potvrdenie tak strašne dôležité. Entita je len taká autoritatívna, ako jej najsilnejší externý validátor. Dôvera sa v očiach algoritmu vypočíta ako funkcia opakovaného a, čo je dôležité, nezávislého potvrdzovania faktov. A to zo zdrojov ako Wikipédia, Wikidata alebo rôzne oficiálne priemyselné databázy. Dobre, na záver sa poďme pozrieť ešte trochu dopredu. Na ďalšiu evolúciu optimalizácie pre vyhľadávače, ktorá sa už vlastne deje. Prichádza totiž úplne nová disciplína GEO, Generative Engine Optimization, alebo skrátene GIO. A tu už cieľom nie je len prilákať nejaké kliknutia. Tu je cieľom stať sa nepostradateľným, citovateľným zdrojom pravdy pre modely umelej inteligencie, ktoré generujú odpovede priamo pre ľudí. Kedysi bol cieľ jasný. Byť na prvom mieste v tom zozname modrých odkazov a získať klik. Novým cieľom je stať sa zdrojom. Byť tou autoritou, ktorá je citovaná priamo v odpovedi vygenerovanej umelou inteligenciou. Je to obrovský strategický posun od boja o viditeľnosť k budovaniu skutočného vplyvu. A to nás privádza k takej záverečnej otázke, ktorá vlastne zhrnie celú túto novú realitu. Vo svete, kde odpovede čoraz častejšie poskytuje umelá inteligencia, je vaša značka autoritatívnym zdrojom? Alebo je len ďalším nepodstatným šumom v pozadí?